Čauko, Váška. Ahoj. Ahoj, čo robíš? Očka. Hráš sa s očkami? S nalepovacími očkami? Toto? Je. A čo máš? Čo máš v nožtieku? Sušeň. Šušeň a soplík? Aj klapičky. Kvapočky si si dala? Áno. A bol veľký plač, že? Veľký plač. Doteraz sme sa tu hrali s touto hrou Hmataj a nájdi, aj keď Stelinka to ešte nevie tak hrať, že Hmataj a nájdi. Ale my to hráme takým spôsobom, že si dáme von všetky tie kocky. A napríklad ja Stelinke poviem, nech dá sem do tohoto kufrička, alebo čo to je, do tejto nádobky, nech tam dá napríklad iba zvieratka, alebo iba červené kocky, alebo iba ovocie a tak, že? Toto je kto? Mrkvička. Tak. Teraz už je rozdovádzana, lebo... teraz už je taká vyhraná, lebo už sme sa to hrali, takže teraz moc nespolupracuje. A teda ešte sme si kreslili. Stelinka vyfarboval bananíka a balóniky. A maminka bola donútená vyfarbiť zvyšok opice, takže s týmto sme sa ešte hrali. A teraz tu rozložila Havinka z číselného, tak ešte toho si ideme poskladať. OK, tak ideme na to. Tak s ktorým číslom začíname? Aké je prvé čísielko? Van. Aj ukážeš, že to je Havinková hlavička? Tak, teraz ju dáme sem. Ďalšie číslo je ktoré? Aké je číslo púlané? Tiu. Tu. To je tiu. Tu. Opatrne, nebuď nervózna. Pekne pomalinky to tam dáme, takto. Čo ide ďalšie písmenko, čísielko? Three. Three. Tak, krásne. Potom ide? Four. Kde je four? To je. Čo ide ďalšie? Five. Five, OK, daj ho tam. Mi six. One, two, three, four, two, three, four, five, six. A po 6 ide čo? 7. 7. A po 7 ide čo? 9. 9. 10. 10. Správne. Tak. Po 10? 11. 11. No. Tak. Ešte 12. 12. Ešte 13. 13. Tak. Ešte? 14. 14. Tak. Ešte 15. 15. OK. Hauko je hotový. Yes, bravísimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bravo! Super. Tak teraz sa to snaží poskladať maminka a Stelinka mi radí. Tak po 6 pôjde 15. Yeah. Tak 13. 7. 7. Dobre. A čo ide po 7? 9? Nie. Yeah. A čo ide teda po 7? No, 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 no. No, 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 no. Čo ide teda po 7? 9. 9? 8, OK. A po 8 ide ten? Nie. A čo teda ide po 8, keď nie ten? To. 9? Áno. 9? Áno. Tak a po 9 ide 11. Nie. Nie, a čo ide po 9? Čo ide po 9? 13. Po 9 ide 13? Nie, 11. Nie. 10. Dobre. A po ten ide aké číselko? 11. A po 11 pôjde určite 14. Nie. A čo? 15. Čo ide po 11? Toto? 12. 12?
schýluje k večeru a ja som vám úplne zabudla natočiť paradajky, pretože dnes som to tu proste klčovala od týchto navyše listov. Toto všetko bolo navyše, čo som potrhala. Bola tu normálna džungla, úplne takto zarastené celé. Je to príšerné, prosím vás, je to príšerné. Celé sa to tu rozrástlo, popadalo to, polámalo to tieto koliky, kým sme boli preč. No proste hrúza a des. A ako vidíte, tak tuto všade proste sú paradajky, ale sú úplne zelené. Jediné, ktoré som našla červené, sú tieto tuto dole, ak ich vidíte. To sú jediné červené paradajky. Vôbec neviem, ako sa k ním dostalo to slniečko, ale zčerveneli. Ostatné sú totálne full zelené. Tak ja tomu skúsim dať ešte šancu, že to idem ešte dotrhať. Aby mohli dozrieť. Ale neviem, či sa to pošťastí. Aj tu sú nejaké, pozrite. Aj tuto dole, ale proste všetky sú zelené. Tak neviem, či sa to ešte pošťastí. Ale za skúšku nič nedáme. A aspoň som teda poučená do budúceho roka, že čo a ako robiť. No, uvidíme, uvidíme. Vyskúšame to ešte s týmito a ak nie, tak aspoň si nechám semienka na budúci rok. Na budúci rok ich zasejem skôr. Kde som to trhala? Tu som našla také mega veľké. Takže vidíte, že toto celé popadalo. A oni tam nielenže nedozreli, ale ešte asi začali aj trošku plesnivieť. Ale neviem, možno sa mi to len zdá, no. Ako boli na tej zemi. Ale sú takéto nádherne krásne veľké. Takže pre mňa je to aj to je úspech, že vôbec niečo viem vypestovať. Len musím sa tomu viacej venovať a musím tomu dať lepšiu starostlivosť. Proste budem poučená, že musia byť pevnejšie palice, že musím viacej pretrhávať a že potrebujú proste viacej slnka. Stelinočka, máš novú knižvočku. Spinkaj, malý Ježko. Ježko, spinkať. No, a ideme. To je taká interaktívna knižka. Tak, čo tu máme napísané? Dni sú čoraz kratšie a vo vzduchu cítiť vôňu snehu. Na malého Ježka čaká prvý zimný spánok. No, kým sa naň uloží, ešte toho veľa zažije. A kde je ten maličký? Kde je Ježko? To je. Fúkni do kvopky listia, aby sa odokryl, aby sa ukázal. Fúkni. Aj táto nefúkne. Tak. Čo je na ďalšej stránke? Ahoj, Ježko. Ujdaj. Tu sa píše. Tu je tuláčik jeden. Vyberieš mu liste z pichlavého kožuška opatrne, aby si sa nepopíchal. No musíš mu povyberať lístie, tie lístky. No. Takto. Musíš povyberať. No. Tak, no. Tak. No. Tak. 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 Dobre, otoč. Wow. Pozri, koľko je tu gaštanov. A Ježko by chcel byť taký guľatučký ako gaštany. Ukážeš mu, ako sa to robí? Akože čo mu máš ukázať? Však, čo ja viem? Čo to je nedomyslené? Čo sa tu píše? Ježko medzi tým vyhľadol. Kde by mohol nájsť chutné dážďovky? Vystrž nožtiek a ukáž mu, ako vieš doň vťahovať vzduch. To. Takto. Ukáž. Tak. Super. Kdeže sú tie dážďovky? Asi sa skrývajú pod zemou. Zabubnuj prstami na zem v lese. Dážďovky sa si budú myslieť, že prší a určite vylezú von. Zabubnuj. Prstami, tak. Takto. Tak, super. Čo je na ďalšej stránke? Tak. Uf, Ježko sa najedol do popuku. Na zimný spánok mu to úplne vystačí. Najvyšší čas, aby sa poobzeral po útulnom brúvošku. Už si jeden brvôštek objavil? Tak, počkaj, mama číta. Tak, zazvoň a presvedč sa, či je ešte voľný. Zazvoňte. Tuto zazvoň. Zazvoň, urob cinglingy bong. Urob cinglingy. Tam s prštekom tuto urob cing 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 cing. Urob cing. Cing. Tak. Jej. Ježko by si našiel krásny domov. Teda našla. Pozri, aký už je unavený. Zakruješ mu rukou ústa, keď zýva?
Polož mu ručičku na pusinku. Tak. Lebo keď sa zýva, tak si zakrývame pusinku. Čo tam je ďalej? A ďalšie. A ďalšie. Nadišiel čas, aby sa uložil na zimbičkovanie. Pohľadka Ježka a daj mu pusinku na dobrú noc. Pohľadka ho. A tu mu daj pusinku. Dobrú noc, Hedžgok. Dobrú noc. Dobrú noc. Jaj. Hotovo. Hotovo. Ešte raz.